Dobrý deň, moje meno je Peter Tomko a so svojimi kolegami z výcvikového centra The Dragon vám dneska predvedieme ukážky bojového umenia Aikido, ktorého výučbe sa naše výcvikové centrum venuje profesionálne. Všetko chlapi za mnou sú kvalifikovaní tréneri a držiteľia vysokých majstrovských stupňov, tak dúfam, že sa vám to bude páčiť. Toto, čo urobia, čo predvedú, a ako prvá ukážka bude ukážka obrany boja proti nožu. Ešte mi nedá nespomenúť, že táto stredná odborná škola drevárska je našim obchodným partnerom, lebo nám tu vyrábajú drevené meče a drevené nože, ktoré používame pri výcviku a výučbe aikida. Takže aj tento nôž, ktorý budeme útočiť, tak sa vyrobil na tejto škole. Tak nechám už priestor svojim kolegom. Ukážka obrany pri napadnutí nožom. Dobre, a keď už pokročíte, keby ste sa zapísali na aikido, keď ste cvičili toto bojové umenie, tak nejakú dobu cvičíte s dreveným nožom a keď už máte čierny pás, keď získate majstrovský stupeň, tak potom sa cvičí s inými zbraňami a jedna z nich je takýto kovový nôž, aký majú chlapi. Už sa trošku tá výučba posúva niekde dopredu, aby sme sa naučili reagovať na tak povedia sa také reálne situácie, aby to bolo čo najbližšie k realite. Tak nech sa páči, ešte jedna ukážka boja s nožom. Ďakujem za túto ukážku. Ďakujeme. Nasledujúca ukážka bude predstavovať boj meča proti meču, nakoľko aikido je tradičné bojové umenie a má svoje základy ešte u starých samurajov, bojovníkov, japonských bojovníkov. A takže ďalšia ukážka bude prezentovať alebo ukazovať tento štýl boja, ako kedysi bojovali samuraji. Tak nech sa páči. Ďakujeme. A ešte jedna časť boja mečom a to teda holé ruky proti meču. Čiže niekedy sa stalo, že jeden zo samurajov prišiel o meč a musel vedieť bojovať holými rukami proti zbrani. Tak poďme na to. Bye.
ďalšia ukážka už bude ukážka takzvaná taijutsu, čo znamená boj rukami, ruky, nohy, žiadne zbrane. Tak poďme. A posledná ukážka je ukážka v mojom podaní.